Paťo, ahoj, vítaj. Ahoj, ahoj. Vítam ťa v mojom umení života a v podcaste, kde sa bavím so svojimi kamarátmi, so svojimi kolegami o umení života, že čo to vlastne je a prepájame to aj, keď sme umelci obidvaja práve s tým, čo sa deje možno na javisku a ako to sa deje a vôbec ako sa to v nás ako umelcoch deje, lebo myslím si, že je to niekedy trošku nepochopené. Určite, je o tom veľa čo rozprávať. Super, tak ako sa máš? Teraz sa mám super. Momentálne nič neskúšam, respektíve začínam až o mesiac, takže sa môžem venovať takým vlastným tvorivým veciam a strašne ma to baví a takže sa cítim tak akože v pohode. Aj napriek tomu, že mám veľa práce, tak to dokážem tak krásne vyrovnávať momentálne. A čo sa týka takého nejakého, teba určite poznajú, sme sa tiež vystriedali v tých všetkých šovkách a vôbec tvoja tvár z nepovedome, že a tieto sme si prešli všetkými týmito záležitosťami. Ale ty teda si hlavne ako muzikálový herec a hlavne teda pôsobíš na týchto doskách, kde musíš aj dobre spievať, aj dobre hrať, aj dobre vyzerať, aj dobre tancovať a pohybovať sa, že je to také ako všetko v jednom. Ako si sa vôbec vlastne k tomu nejak dostal a prečo práve muzikál? Ako som sa k tomu dostal, ako slepý husliem, ako sa vraví v podstate, pretože keď som bol na základnej škole, tak samozrejme navštevoval som také tie základné veci umelecké, čo sa navštevujú, keď si dieťa, že chodil som na spev, to ma bavilo, chodil som na klavír, to ma bavilo, chodil som chvíľu na výtvarnú výchovu. To ma nebavilo a dokonca ma z toho vyhodili, lebo som tam kreslil blbosti. Ja doteraz akože neviem kresliť, aj keď asi sa možno budeme rozprávať aj o tom, že si pripravujem svoje réžie a človek musí mať načrtnutú scénu a mizascény, no tak to by si nechcela vidieť. Akože tomu rozumiem naozaj len ja, čo tam je nakreslené, lebo ja doteraz akože neviem maľovať, neviem kresliť. No a tak sme sa rozhodovali teda spolu s mojimi rodičmi, že teda aký smer, tak to nejakým spôsobom to umenie, ale ja som v podstate z také malej dedinky Rybník pri Leviciach, čiže my sme veľmi nevedeli o žiadnych školách, nemali sme to na blízku, že existuje nejaké konzervatórium, potom nejaké VŠMU, čiže sme si to dohľadali na internete a mňa otec raz zobral na deň otvorených dverí na konzervatórium. A vlastne tam som pochopil, že aha, toto sú moji ľudia. Že zrazu s ľuďmi, s ktorými som si až tak nerozumel na základnej škole, tak potom zrazu na tej konzerve som si rozumel v podstate s každým. Našli sme si akože podobnú energiu, podobné hobby sme mali a vtedy som si povedal, že OK, sem musím ísť. Sem musím ísť. A potom vlastne to muzikálové herectvo, to sa nejakým spôsobom vyvinulo s tým, že ja som vždy rád spieval, hral som na ten klavír, hral som na gitaru a tá hudba ma vždy nejakým spôsobom veľmi ťahala k sebe. A potom aj tá tvorba, tá interpretácia, to herectvo a vravím si, že čo je lepšie, ako to skombinovať. Čiže už vtedy som miloval také tie, vtedy fičali tie High School Musical 1, 2, 3. Jasné. Na to sme si všetci fičali, potom bol seriál Glee a podobné veci. Ja si vravím, že toto by som strašne chcel robiť. A teraz vlastne sa ti ako keby splnil sen. Vnímaš to tak, že žiješ to, čo vlastne tu máš akoby odovzdávať? Absolútne. Možno keď som bol mladší, tak som bol trošku voči tomu taký nevďačnejší, ale čím som starší, tak spoznávam veľa ľudí, ktorí robia svoju prácu len preto, aby mali nejaký ten plát, že musia od tých 9 do 5 byť v tej práci a nikto to neberie tak, že ma to baví, ale proste, že musím tam chodiť. Ale mňa to z tých 80% vždy baví a čím som starší, tak viac ďakujem tomu, že môžem robiť práve to, čo ma baví. A je nejaká taká úloha, ktorú si už hral, asi si nikdy nemyslel, že toto vlastne ako keby k takémuto niečomu sa dostaneš, že je to také ten splnený sen? Wow, určite. A tých bolo niekoľko a môžem byť neskutočne rád, že som ako 21-ročný už som hral vlastne vo francúzskom muzikáli Rómeo a Julia, ktorý momentálne ideme znova naskúšať. Ako keby Počkaj, ale tak to bude taký akože prerastený Rómeo, trochu nie? Áno. Alebo skúsený. Vieš čo, aj som v podstate zo začiatku navrhoval, že mohol by som možno hrať už aj niečo iné, tam je veľa nádherných postav, ale s Jankom Ďuročíkom sme sa nakoniec dohodli, že ideme do toho istého. Samozrejme v inej alternácii, vtedy ma alternoval Peťo Makranský a Milan Šimek a teraz to bude mladší Miško Candrák, tak ten bude ten romeovský typ a ja budem
taká tá nostalgická postavička. Ten skúsený mentor, ktorý mu povie, že... Áno, pre divákov, ktorí to videli a radi by to videli možno aj z časti v pôvodnom obsadení. Ale tak zase ty vyzeráš, že nemáš vek vlastne, to je veľmi fajn. Ty to možno ako keby vnímaš, lebo ja to tiež poznám, ale veľa ľudí mi povie, že vlastne nevie odhadnúť úplne ten vek, čo dneska sa už úplne na javisku sa veľa vecí stratí. Áno. Ja dokonca si pamätám, že keď sme to prvýkrát naskúšavali, tak nie moju matku, tam sú dve matky, matka Monteková a matka Kapuletová a matku Kapuletovú hrala Betka Bartošová, čo je moja spolužiačka z konzervatória. OK. Čiže ako keby tam zastierajú dosť tie vekové hranice na tom javisku. Ako ja som tiež u Janka Ďurovčíka hrala zase 60-ročnú mamu, teda starú mamu, hej. Vidíš. Takže to bolo tiež zaujímavé a veľmi rozmýšľali, že ako ma zamaskujú, aby to aspoň trochu ako keby korešpondovalo. Ale ja som potom povedala, že neboj sa, že ja budem taká babka, akože ala diabol nosí Pradu. Áno. Že na Meryl Streep to dám trošku. Áno, veľa energie, jasné. Ale alternovala som sa s Zuzkovačkou, takže tá ma prebila, čo sa týka energie, takže nemusela som vlastne sa nejakým spôsobom takto snažiť. Ale toto je celkom také zaujímavé, že my vlastne prídeme na to javisko a naozaj musíš svičnúť. Hej? Aj v tom vnímaní vlastne toho seba, že kto som ja, ako Patrik Vyskočil alebo Barbara Švidraňová, že čo nechávam v zákulisí a čo vychádza vlastne ako keby na to javisko. A toto sa chcem určite spýtať, lebo mala som aj také spätné väzby od niektorých ľudí, ktorých deti sú napríklad na umeleckých školách alebo sa tomu venujú a tak ďalej a majú s týmto najväčší problém. Že nevedia, kto sú, že ich to prevalcuje vlastne ako keby to hranie tých iných individualít alebo tých iných perzón a že ako si to ty vlastne ako keby uchopil. Máš na to nejakú taktiku? Nemám na to žiadnu taktiku, ja som možno som sa do toho až tak nikdy neponoril a možno aj to je dôvod, prečo začínam ako keby smerovať inde, akože nie len v rámci herectva, ale skôr tej tvorbe. Pretože ja som mal možno na jednej strane nejaký problém v tom, že nikdy som sa nevedel dostať ako keby do tej postavy mimo seba. Že vždy som vychádzal zo seba, akože v danej postave. Že vždy som hľadal to, čo je vo mne a to som používal do tej postavy. Nikdy som to nevedel ako keby svičnúť úplne. Že vlastne potlačíš všetky svoje ako keby prejavy, alebo ako by som to nazvala? Presne tak, alebo aj nejaké duševné pohnutky, čo sa týka ako keby nejakých psychologických akože switchov alebo vzťahov v rámci danej postavy, tak mám pocit, že som vždy vychádzal zo seba a nevedel som ako keby. Vieš, niektorí ľudia naozaj akože pri tvorbe tej postavy začínajú od nuly, z čistého papiera a dokážu to vytvoriť, ako keby ako obraz, alebo sochu, alebo úplne absolútne iný charakter. A toto ja mám pocit, že som nikdy úplne nedokázal. Čiže možno mi to preto až tak neudrelo. Akože. OK, to je super. Lebo veľa ľudí vlastne sa potom vie ako keby, že tak čo sa ma týka ako keby tej postavy, lebo ja mám ako keby také katarzné momenty, ako sa to nazýva, hej, že som dostala nejakú rolu a veľmi sa ma vnútorne dotkla, napriek tomu, že teda buď to bolo z iného obdobia, alebo to bolo proste z inej spoločenskej ako keby nejakého nastavenia, ale že to, čo ona prežívala, napríklad Anna Karenina, hej, že je to veľmi silná postava a že som si ja sama tam vyriešila isté svoje presvedčenia a nejaké ako keby bolesti alebo nejaké mužsko-ženské ako keby vzťahové veci, že hoci to nebola úplne presná situácia, ale nejakým spôsobom som to tam akože cítila a vedela potom ako keby uhrať na tom javisku úprimne alebo pravdivo. A máš nejakú takú postavu, ktorá bola, že sa ťa dotkla, napriek tomu, že teda ideš vždy ako keby od seba, nevytváraš ten charakter extra, ale že... Bolo ich zo pár, úplne si nespomeniem, ako intenzívne boli tie predošlé. Ale čo sa týka čisto hudobných inscenácií, tak to bolo úplne určite Jesus Christ Superstar, lebo zase ja mám tú vec, že k tej hudbe mám pocit, že vždy máš, k niečomu inklinuješ trošku viac a hlavne čo sa týka muzikálu. Niektorí napríklad ľudia vychádzajú primárne z tanca, čo ja som napríklad nikdy nemal. Ja akože vždy sa vyhýbam tancu čo najviac, ako sa dá v rámci tohto žánru, ale vždy som, akože mám pocit, že trošku viac inklinoval k tej hudbe, preto ja mám pocit, že dokážem prirodzenejšie pretaviť tie emócie prostredníctvom spevu, prostredníctvom tej hudby. Takže si pamätám, že Jesus Christ Superstar bol asi vtedy môj highlight, kedy som zažíval, ako si vravela, veľa tých katarzných momentov počas tej inscenácie.
ale v poslednej dobe je to častokrát, čo si všímam, sám u seba je to práve Mojžiš. Neviem, či je to aj tým, že som vychádzal aj veľakrát zo seba, keď som ho písal a tým pádom sa do toho dokážem žiť viac na tom javisku a už sa mi veľakrát stalo, že to, čo som prežíval, som si veľakrát filtroval cez tú postavu. A že som si až potom uvedomil, keď som zišiel z toho javiska, že jak som to dal zo seba. Ja sám o sebe si teda myslím o sebe, že som introvert, ktorý akože dosť ťažko dáva navonok svoje emócie von, ale práve veľakrát si všímam, že to filtrujem cez to javisko. A myslím si, že dosť hercov to má takto, teda nechcem hovoriť za iných, že je to pre nich možno aj nejaký istý typ terapie. Že tak ako si tam prežiješ proste svoje a doma si potom kľudný baránok. Áno. No a keď sa k tomu dostávame, tak samozrejme kvôli tomu som si ťa sem hlavne teda zavolala, že ty si sa vlastne z toho hereckého, nazvem to povolania alebo nejakého smeru, postupne sa presúvaš vlastne k niečomu ešte tvorivejšiemu, ktoré to celé zastrešuje a to je réžia a hlavne teda tvorba, hej, a písanie naozaj diela, ktoré je autorské, že to nie je réžia, že teda zoberiem Jesus Christ Superstar a urobím nejakú adaptáciu, ale že ty si sa pustil ako v podstate veľmi mladý človek, by som povedala, do fakt kolosu, ktorý všetkým vyrazil dych. Akože minimálne už ktorý druhý rok to je vypredané a stále vlastne na každom predstavení, keď tam proste sme a spievame a ja vždy akože ten posledný ako keby nájazd na tých divákov, ktorí tam máme, keď spoločne všetci kráčame dopredu a tlačíme vlastne ako keby tú emóciu, tlačíme vlastne tú pointu toho celého a tak stále to vnímam rovnako silne, ako to bolo, keď sme to vlastne ako naskúšali alebo odpremierovali. No niekedy sa stáva, že to predstavenie tak akože časom ako keby upadne, že už to hráš tak automaticky, lebo proste ale ten Mojžiš má niečo v sebe, čo žije ako keby stále. Hej? Na každom to predstavení je to iné, ľudia na to reagujú, veľmi sú dojatí a tak ďalej. No ale čo som sa teda dozvedela, že, alebo teda to povedal Davidko Hartl, ktorý vlastne ti robil aj dramaturgiu, aj nejaké tieto, spoločne ste to písali, že to napísali dvaja ateisti. A ako je možné, že takéto ako keby veľké biblické dielo sa do toho pustia dvaja ateisti? Tak David to veľmi skratkovi to pomenoval. Okay. Ja sa úplne necítim ako ateista, ale zase necítim sa ako nejaký pobožný kresťan. Určite nechodím do kostola, keď som bol malý, tak som dokonca ministroval. Mám aj príjmanie, mám aj birmovku, ale skôr si myslím, že to bol len taký nejaký tlak rodiny, lebo tak sa to robilo na dedinách. To je taký typický slovenský kaviarenský príležitostný kresťan. Presne tak. Čiže verím v niečo, čo je nad nami, akurát to nepomenúvam slovom Boh. Hej, že sú to energie a verím v to, že čo dáš, tak to sa ti vráti. Hej, to je absolútny základ karmický. Čiže týmto sa riadím a tomuto verím. Čiže neviem, či sa môžem úplne považovať za ateistu. Ale čo sa tohto týka, tohto príbehu, tak ten ma oslovil, si pamätám, že už ako malého chlapca a keď sme začali riešiť, že akú tému spracujeme, tak myslím, že toto bolo z tém, z ktorých mi napadlo ako prvé, práve ten Mojžiš, pretože si ho pamätám ešte z obdobia školy, potom vyšla taká úžasná rozprávka Princ egyptský, ktorú som videl asi možno aj 100-krát. Aj som poznal tie pesničky naspamäť, poznal som ten príbeh naspamäť a potom som si pozeral, že prečo ešte nebol dovedený na javisko, že poznáme Jozefa, jeho zázračný pestrofarebný plášť, poznáme Jesus Christ Superstar. A na Slovensku vzniklo množstvo titulov pôvodných ako František z Assisi a podobne. Pápež Nitre, hej. A tak si vravím, že tak prečo to neskúsiť? Možno všetci sa báli toho záverečného mora, že ako to spraviť na tom javisku, ako rozostúpi more. Hej? Neviem. A tak myslím, že tebe sa to celkom podarilo ako veľmi moderne, sofistikovane, symbolicky vlastne. S nejakým odkazom, áno, sme to spravili spolu so scenografom. Čiže neviem, čo ma to k tomu doviedlo, bol to nejaký inštinkt a potom sme si hľadali nejaké paralely so súčasnou spoločenskou situáciou, pretože podľa mňa to je veľmi dôležité, aby to nebola len nejaká rozprávka, nejaká legenda, ale aby to malo svoju výpovednú hodnotu a zapadlo nám tam strašne veľa koliesok do seba a tak toto vzniklo. No to musím ako povedať, že bol veľmi odvážny krok vlastne, že celá overtúra
v podstate je, čo ani ja sama som nevedela, keď som to potom pozerala na premiére druhej, že koľko vojen vlastne a koľko tej ako keby nenávistí, či už voči nejakým náboženským smerovaniam alebo rasistickým alebo celkovo proste voči človeku ako takému sa vlastne udialo za posledných 100 rokov a že človek častokrát o tom nevie, ale práve to má tú hodnotu, že ten príbeh je tak nadčasový, že aj keď teda možno presne človek nie je v nejakej cirkvi, alebo ako by som to nazvala, hej, ale má nejaký presah, že verí, že niečo vyššie tu proste je, čo sa deje a bojí sa prísť proste ako keby na titul biblický, Jasné. že Mojžiš, tak práve preto to chcem aj rozoberať, že to nie je len vlastne o tom, pretože tie veci, tie vojny, tá nenávisť sa tu deje proste non-stop. Každé jedno storočie. No. A ak si pamätáš, keď som ťa do toho oslovoval, tak ono to ešte nemalo názov Mojžiš, ale volalo sa to, že Exodus. A bolo to práve kvôli tomu, že každé storočie si zažilo niekoľko svojich menších, väčších exodov a preto som dal práve toto na tú úvodnú projekciu a to je len, že za posledných 100 rokov, hej? Ale to exodus Židov možno bol začiatok a možno vôbec nie, hej? Že tých bolo nespočetne veľa a preto sme aj chceli spojiť tie rôzne náboženstva práve v tom prvom obraze, že to začína ako zlý vtip. Na jednej lodi sa stretnú Žid, kresťan a moslim, hej? Hej, a každý ukazuje prstom na to, že kto za čo môže. Takže toto je podľa mňa veľmi silné také zase nadčasové dielo, ktoré dúfam, že sa bude ako keby dlho hrať, alebo minimálne, že sa dostane do ďalších divadiel, alebo sa to zinscenuje vlastne v ďalších aj krajinách. Verím tomu, že máte túto ambíciu, nie? Určite áno. Veľakrát sme sa o tom rozprávali, ale zatiaľ je to veľmi čerstvé. Chceme, aby sa to čo najviac obohralo Áno, lebo tam ten presah toho, že je to aktualizované vlastne na dnešnú dobu, pričom používame nejaký biblický príbeh, ktorý sám o sebe má veľkú silu a vnímam to aj ja, keď to hráme, že tí ľudia sú dotknutí, akože reálne aj my herci, ako keby na tom javisku a zároveň cítime aj tú energiu toho ako keby dojatia, toho rozrušenia vnútorného vlastne toho diváka, ktoré je ale istým spôsobom veľmi príjemné, lebo cíti, že sa tam urobilo také puk. Presne. A že to srdce sa vlastne tak ako keby otvorilo a vlastne pochopilo, že vlastne nezáleží vôbec na tom, že kto, kde, ako, čomu verí a k čomu sa prikláňa, ale že je za tým vlastne tá nádej, tá ako viera v ponímaní ľudská, ako keby niečomu, že niekam inklinujem, niečomu verím a tá láska, vlastne to odpustenie. Absolútne s tebou súhlasím a dostal som akože, a doteraz dostávam veľa správ po každom jednom predstavení a od presne rôznych, či už sú to kresťania, či už sú to naozaj akože nejakí členovia cirkvi, vyšší predstavitelia, alebo sú to úplní ateisti a práve to spojenie ma neskutočne baví, že to oslovuje naozaj akože široké spektrum. A rátal si s tým takto nejako, alebo bol to zámer, že keď si tvoril toto predstavenie, že idem to prepojiť, idem tomu dať ako vyšší princíp, zmysel? Áno, to bol náš základ. My sme nechceli spraviť akože biblický príbeh len tak sám o sebe. My sme chceli, aby to malo samozrejme oveľa väčší presah a to biblické malo byť len čisto ohrámovanie, aby sa s tým stotožnil naozaj každý. A čo sa deje vlastne v mysli takéhoto autora? Lebo to, akože ja keď už iba sme to naštudovávali, tak to bol, že ti takto akože vybuchne hlava z toho všetkého, čo ty ako jedna postava máš hrať, urobiť, stotožniť, predstaviť, nejakým spôsobom vlastne ešte aj zaspievať, hej, dobre a tak ďalej. Ale ty ako autor vidíš celý ten ako keby kolos, hej, vidíš to aj tie jednotlivé veci a zároveň vidíš aj ten celok, že ako to má proste ako keby vyzerať potom, aký to má mať odkaz, že čo sa v tebe deje, že čo to je tam to umelecké, čo ťa tak ako keby nejak vedie. Vôbec netuším. Nie, poviem ti to na rovinu, absolútne. Moja babka sa ma vždy pýta po každej z takýchto premiér, že kde to tam máš ty v tej hlave, kde sa to rodí, kde sa to robí, a že babi, ja neviem. Volakedy mám úžasnú knihu o Jožkovi Bednárikovi, kde o ňom rozprávajú, alebo on sám o sebe hovorí, že on vidí presne do detailu každý obraz, ako má čo sedieť spolu, ako má ísť hudba, ako idú prestavby, mizanscény, všetko.
ja to vidím ale do istého nejakého momentu a potom už mám len pocit, len emóciu. Hej? Že obdivujem takýchto tvorcov, ktorí naozaj vedia presne, čo robia, že to majú naozaj v tej hlave absolútne presne. Ja to tak nemám. Ja mám do istej miery, ale vždy je pre mňa najdôležitejší ten pocit, tá emócia, že aha, toto sa ma dotklo, takto sa ma dotklo, toto by som tým chcel povedať a potom ono sa to tvorí. Tam veľakrát práve na tom javisku pri tom, keď to skúšame. Samozrejme, ja mám veľa predpripravených vecí, ale zase ja som človek, však si sama zažila, že som človek do diskusie. Že niekto mi niečo navrhne, ja o tom popremýšľam, dobre, poďme to skúsiť takto, poďme to skúsiť inak. A keď mám presne tento pocit, tú emóciu z toho, tak poviem, dobre, takto a poďme ďalej. Čiže si skôr ten emotívny, ako ten preanalyzovací typ, že... Myslím si, že veľa vo mne práve robí tá intuícia nejaká, alebo ten práve pocit z toho. Hej. To je super. A keď sme začali ako nahrávať, tak si tak načrtol, že ťa to teda ťahá týmto smerom viac a viac a viac. A máš aj nejaký ako spoiler, že na čo sa vieme tešiť v rámci tvojej budúcej tvorby autorsko-režisérskej? Tak toho je. Ja mám pocit, že práve ten Mojžiš, taká tá prvotina autorská vo mne otvorila absolútne nové spektrum, ktoré som ani nevedel, že v sebe mám. Že takým spôsobom ma to bavilo, že hneď 2 mesiace po premiére sme si s Dávidom sadli a začali riešiť, že čo ďalej. Že poďme tvoriť. Že akože super, že máme možnosti získať licencie na tituly, ktoré už sú napísané, ktoré už sú zabehnuté, o ktorých sa vie. Ale práve mňa baví to dobrodružstvo z toho neznámeho. A zobrali sme si niekoľko tém, teraz sme sa skôr zamerali na Slovensko ako také. Na Slovensko pred prvou svetovou vojnou, keď sme ešte patrili pod Rakúsko-Uhorsko a osudy jednej malej neznámej dedinky v srdci Slovenska. A podobne tam riešime takéto veľmi silné osudy a vzťahy ľudí, ktorí musia odísť do tej vojny, o ktorej vlastne nič nevedia a veľakrát majú pocit, že sa ich vôbec netýka. Pretože sa bojuje proti ľuďom, ktorých nepoznajú, respektíve ktorých považovali za svojich bratov, Slovanov, priateľov. Či to boli Srbi, Rusi, niektorí mali za nepriateľov, ale keď Rakúsko-Uhorsko povedalo, že sa musí bojovať, tak sa musí bojovať. A zrazu mi tam zase vznikli veľké paralely s súčasným celospoločenským dianím, že zase sme tu nejak akože rozdvojení v tomto. Tak o to viac ma to teraz baví, čiže najbližšia vec bude takáto čisto slovenská. Čiže zautočíš trošku aj na našu históriu a na nejaké veci, ktoré sa v každom z nás skrývajú a každý to tam vieme, že to tam niekde máme. Však aj preto robíme v podstate to divadlo a všelijaké takéto ako keby produkcie, ktoré cez príbehy podnecujú vlastne v človeku, aby sa trošku viacej zamyslel možno nad tým, že čo sa deje a čo sa dialo a čo vlastne by sme nemuseli úplne opakovať alebo z čoho by sme sa mohli poučiť. Čiže ty si mal takúto, akože inklinoval si k takýmto, ako by som to nazvala, takej osvetovej činnosti, lebo toto je pre mňa akoby, vieš, že otváraš také témy. Neviem, či som k tomu inklinoval, ale musím povedať, že nie som zase v divadle až tak dlho, akože mám pocit, že to je 14 alebo 15 rokov, ale zahral som si v mnohých tituloch a nenávidím fakt akože z duše, čím som starší, robiť v tituloch, ktoré sú tvorené len čisto pre nejaký komerčný záujem a tá nejaká myšlienka na záver, respektíve nejaká katarzia tam je vytvorená veľmi umelo, len aby tam niečo bolo. Jasne. Ale koniec koncov tam v tom nič hlbšie nenájdeš. Čiže toto som si povedal, že takto to nechcem robiť. Že naozaj chcem, aby v tom človeku niečo zostalo, aby sa naozaj zamyslel a aby sme priniesli aj niečo naviac, než len dobrú show. Jasné. Čiže čo pre teba znamenala si tá kultúra, ako keby, alebo čo potrebuje slovenská kultúra trochu v tejto dobe? Veľa voľností. Veľa voľností, veľa slobodného myslenia, veľa tolerancie, veľa. Pretože myslím si, že práve tá tolerancia a to voľnomyšlienkárstvo, ako by som povedal, tak práve tá spája. Nielen ako keby to, čo nám dá niekto za vzor, alebo nám ohraničí, že
takto by to malo byť, tak tým viac to bude rozdeľovať. Čím viac sme ohraničení, tým viac to rozdeľuje. Je to taký zvláštny paradox. A čím viac máš voľnosti, tak tým viac to spája. No ale keď niekedy sa to tak ako keby hovorí, že keď si moc slobodný, tak ti není rady. Vieš, že si to tak zamieňajú, ale v čom teda vnímaš tú slobodu ty? Alebo v rámci aj toho, že čo sa ako keby dialo a čo sa deje aj na tom javisku, keď stvárňuješ veľa postav, že ja teda mám tu ako keby skúsenosť, že každá tá postava nejakým spôsobom túži po dvoch veciach. A to je láska a sloboda. Že to sa opakuje všade v podstate a všade každá tá postava, každý ten človek v tom príbehu nejakým spôsobom k tomuto inklinuje. Akože keď dobre zoberieme nejaké pomsty a tak ďalej. Ale aj tak za tým celým vlastne ako keby tá túžba po tej slobode. Áno, a potom tak. Akože byť milovaný. Tak čo s tým budeme robiť? Čo s tým musíme tvoriť? Akože kašľať sa na hádky, kašľať sa na nejaké konflikty, tvorme a tá sloboda tej tvorivosti a tie diela sa dostanú k tým ľuďom, vieš, akože to ti nikto nemôže zakázať. Vieš, akože sa snažíme o nejakú zvláštnu cenzúru, nejakú akože názorovú striktnosť, ale tú tvorbu ti nikto nevezme. To nikto nezmení. Že tú tvorivosť a to, po čom túži to srdce, ako keby, že to sa nedá zastaviť, že môžete niekto dať nejaké pravidlá alebo nejaké presne akože povedať toto už nie, ale že tá vnútorná bohatosť vlastne každého toho človeka, hoci je možno utlačená nejakými zákazmi, príkazmi a nejakým trestom alebo strachom, hej, že áno. Pozor, že keď ty takto budeš, tak vlastne buď ti toto zoberieme, alebo toto ti zakážeme, ale že tá vnútorná sloboda toho človeka tam za každým proste je prítomná a je iba o tom, že či si ju vyberieš a či ju budeš nasledovať, alebo vlastne ako keby si to zakážeš ty sám. Presne tak, a mám pocit, že čím viac máš tlaku nad sebou a čím viac akože cítiš nejakú represiu voči vlastnej tvorbe, tak tým viac ťa to ešte poháňa, ešte viac k tomu chcieť. Áno, že vlastne ako ešte nám hoďte polena pod nohy, že my aj tak budeme tvoriť. Samozrejme, lebo oveľa viac máš tú potrebu, ako keby ukázať tým ľuďom, že na tom nezáleží. A čo je ešte fascinujúce na tom Mojžišovi, že ale možno to máš aj z toho Jesus Christ Superstar alebo takto, tak ja totiž mňa to primelo si začať čítať viacej ako keby tieto náboženské texty, nazvem to, hej? Že nie len ako Bibliu ako takú, ale že celkovo viacero proste veci. Ja som tiež akože skôr na tú karmu a na takéto že otvorené myslenie a tak ďalej, ale vrajím nevynímam to, lebo je to naša nejaká súčasť, nejaká história a tak ďalej. No a stretla som sa s tým, že vlastne niektorí ľudia, takí tí fanatickejší, hovorili, no ale to tak nebolo. Hej? Že to je akože úplne inak a vlastne hoci ste zachovali nejaký príbeh, ale tie vzťahy vlastne ako keby nekorelujú a není to také, akože nebolo to až také ako keby jednoduché. Ale mne sa práve páči to, že ty si zobral ten akoby starý zákon, ale si to robil v energii nového zákona. Alebo niečoho takého skôr toho kristovského, by som nazval z toho Jesus Christ Superstar, že ten boh tej ako keby hebrejskej starozákonnej časti bol veľmi akože je to veľmi drsný. Áno. A ty si tomu ako keby ešte aktualizoval aj toto sa mi zdalo, že si urobil tomu taký ako keby nadstavbu, že poďme zabudnúť, akože inšpirujme sa týmto niečím, že čo tu bolo, ale že poďme urobiť tú nadstavbu a vytiahneme odtiaľ to, čo je dôležité. Nie je to, že teda akože Boh na teba zošle peklo, lebo to v podstate tak keby nie je. Nie, presne tak, ako hovoríš. Hlavne ja som to bral, ako je to proste licencia poetika. My sme si zobrali tému a ideme si ju spraviť akože po svojom. A komu sa to páči, tomu sa to bude páčiť, komu sa to nebude páčiť. Čak o tom je to krásne umenie. Proste nemôže sa všetko páčiť všetkým. Akože vtedy by som si vravel, že OK, to je zlé, keby sa o tom nerozprávalo. Hej? Ale tým, že o tom vedieme konverzáciu, tak je to asi dôležité. A hlavne pre mňa bola najdôležitejšia myšlienka a to, čo som chcel akože priniesť ľuďom, je nádej. A o tej nádeji to všetko je. To je pravda. Lebo keď už nemáš vôbec ani nádej, tak už vlastne ako čo chceš zmeniť. Že je to je tá posledná iskierka. Ale to je vlastne úžasné, že vždy je nádej. Vieš.
Je, že vlastne to už by musela vybuchnúť celá Presne planéta, tak, aby presne nebola. Ale Boh vie, čo by bolo potom vlastne. Áno. OK, super. A čo sa chystáš teraz tak ako keby skúšať, okrem teda tých tvojich autorských, na čo sa chystáš, ale Vieš čo, kde ťa veľmi sa vieme teším na vidieť? tieto najbližšie sezóny, pretože vyzerá, že to bude naozaj plné a preto sa veľmi snažím teraz ako keby si užívať takú tú nejakú voľnosť, takú tú pohodičku, čo najviac nenačerpať, aby som mal tú silu do ďalších mesiacov, pretože ako vravím, ideme zase vytiahnuť toho Róma a Júliu. Pre mňa je to našťastie v podstate len také oprašovanie po 10 rokoch. Čiže keď som si to prvýkrát zaspieval, tak naskočilo mi tak 30%, potom na druhú skúšku 50%, na tretiu skúšku už 70%. Ako bicyklovanie, že nezabudneš. Presne, tak nezabudneš, že je to niekde stále tam v podvedomí, až mi to prišlo strašne kúzelné. Ja som to fakt robil pred 12 rokmi a tie texty mi znova išli akože do tých úst, na ten jazyk a strašne si užívam tú hudbu, lebo tá hudba Žerarda Presgurvíka je neskutočná, nádherná. Čiže toto ideme robiť. Potom idem robiť jeden taký menší projektík, pravdepodobne do divadla L+S. Ešte to nie je úplne oficiálne, čiže nechcem o tom veľmi hovoriť. Hneď následne na to sa napája na novej scéne inscenácia, ktorú ideme robiť s Romanom Polákom. Bude to, neviem, či to bude životopisný príbeh, alebo to bude len také akože metaforické, ale malo by to byť príbeh o Richardovi Millerovi. Okay. To píšu Roman Polák s Andreou Bučko. To je veľmi pekný nápad. Áno, že v podstate hitmuzikál, ale nechcem to nazývať hitmuzikálom, lebo na ten hitmuzikál to už je taká nálepka na tie najväčšie hity, ale ja si myslím, že toto bude dosť psychologická analýza práve tejto postavy toho Richarda Millera. To je ináč akože trošku zvláštne hrať o človeku, ktorý ešte stále žije a vie si to prispozrieť. Absolútne. Veľa sa s ním konzultovalo, viem, že tiež participoval na tom scenári, teda minimálne si to čítal a pripomienkoval to. A jeho rodina, jeho bývalá manželka, jeho dcéra, všetky tým pádom, že sa všetci objavia vlastne v tej inscenácii, tak mali možnosť do toho nejakým spôsobom prispieť. Takže to bude veľmi zaujímavá práca s etablovaným režisérom, na to sa veľmi teším. Tak Roman Polák, ja si pamätám, ešte na škole som bola a on urobil. To za mňa bolo, že jak je možné, že bola ešte vtedy iná doba, samozrejme už odtedy sa nová scéna absolútne premenila, to musím povedať, ale že som bola tam sedela, že ako je možné, že v Slovenskom národnom divadle urobili muzikál akože v žánri takom, ako by to malo byť, hej, že ten Kráľ sa zabáva vlastne vtedy ako zinscenoval a ja som bola úplne akože uchvátená, že takto si to ako keby predstavujem, že by sa mali ako keby diať veci a odtedy ste nastúpili vy, mladá generácia a je to zase iné, lebo ako nie každý je bednárik, hej? Absolútne, nikto nie je bednárik. Hej? Nikto nie je bednárik, ale že už vlastne sa prináša tá kvalita ako keby toho umeleckého s novou krvou, proste s novým nadhľadom a vôbec aktualizáciou a tak ďalej, že už to není ten muzikál iba taká akože soap opera s operetnými ako keby prvkami, ale je to proste už naozaj ako vážny žáner. Lebo si pamätám, že všetci ešte tak, ja keď som študovala a pán Martin Huba, ktorého teda ja veľmi rešpektujem, ale on, hoci nás mal ako muzikálových hercov na starosti okrem činoherných, tak mal ako výhrady voči tomu muzikálu, že to je taká akože nekvalitná produkcia, ale dnes už naozaj to ako keby aj tu u nás na Slovensku si myslím, že rastie a veľmi sa to dotýka tých ľudí práve preto, že tam je tá hudba a že vie preniknúť oveľa viac vlastne k tomu človeku ako nejaké hovorené slovo, aj keď aj pritom vieme mať nejaké aha momenty, ale že už keď tam sedíš a sa valí na teba vlastne tá veľkosť toho všetkého, tak je to veľmi také ako oveľa silnejšie teda za mňa. No a ešte potom znázorňovať vlastne takéto veci, tak to musí byť aj pre toho herca, ktorý robí nejaký životopis alebo niečo, tak tiež veľmi silné. Nie, že... Určite, ja sám som zvedavý, že ako zase prídem k tej danej postave, podľa všetkého by som... A čo tam budeš hrať ozaj? Nie som si úplne istý, viem len také indície. Nevidel som ešte scenár, ale čo mi Aťka Bučko prezradila, tak by som tam mal hrať jeho manažéra, jedného z jeho najlepších priateľov, ktorý ho veľakrát dostával z rôznych problémov a teda akože ťahá sa celou jeho kariérou.
Takže to bude dosť dôležitá postava a veľmi som zvedavý, že ako k nej pristúpi aj Roman Polák a ako k nej pristúpi Maja, lebo zatiaľ nič o tom netuší. Je to také zahalené rúškom tajomstva celé toto dobrodružstvo. Richarda, daj spoiler, nevieš? Či nemôžeš prezrádzať? Neviem, či to môžem povedať. Nie je to vonku, nerád by som to spoiloval. Buďte v strehu, aby ste sa dozvedeli o tom, že keď to bude asi cca sa... Mám pocit, že koncom marca by mala byť premiéra. Dobre, takže budúci rok sa tešíme na toto veľdielo. Z vašich rúk a z rúk teda Romana Poláka, čo ja sa teším, lebo presne na toto som chcela aj nadviazať, že veľa ľudí má pocit, že ten muzikálový odbor je iba taký akože haľabala. Hej? Že tuto zaspievam veľkú pesničku, ale vlastne nemusím úplne hrať, alebo nemusím ako keby sa do toho nejak vžívať. A možno sú to tie staré časy, ako keby keď sa toto trochu robilo, že sa zanedbávala tá herecká vnútorná, ako keby psychoanalytická časť. Ale dnes, a si myslím, že aj ty si pri tom Mojžišovi na to veľmi dbal, čo som bola strašne rada vlastne, že tam je ako veľký priestor na herectvo, napriek tomu, že spievaš. Tak povedz mi ty, že ako, aby si to možno aj ľudia vedeli predstaviť, alebo aj uchádzači, hej, že čo by chceli možno mladí ľudia začať proste robiť muzikál, lebo je to stále lepšie a lepšie dostupné, alebo ako by som to povedala, že čo je potrebné vlastne pri tom speve a pri tom znázorňovaní tej postavy uchopiť a pochopiť. Neviem ti to povedať z remeselného hľadiska, hlavne ty si povedal, že ktorí chcú, musia chcieť, hej? Musia chcieť to robiť naozaj. A nie len preto, že viem spievať, tak skúsim muzikál, lebo akože možno pri tých režiséroch to možno stačí, ale ja naozaj dbám a veľmi chcem, aby sa ten nejaký pokrivený pohľad ešte z minulosti na ten muzikál absolútne odstránil a preto rád využívam v tých muzikáloch aj hercov, ktorí napríklad nikdy nerobili muzikál. Hej, či to robil v Bodyguardovi, sme mali Janka Dobríka, ktorý nikdy nerobil v muzikáli. Teraz to ale ona nevie spievať. Ani nevie spievať. Tam mal čisto činohernú postavičku. Okay, a popri tom tam mal jedno číselko, ktoré mal ako keby parodovať spev, tomu veľmi išlo. Pozdravujem ťa, Janko. a teraz to bol napríklad Riško Hautner. Hej? Že my sme síce akože spolužiaci z konzervatória, ale nikdy on akože veľký muzikál, mám pocit, nechcem mu krivdiť, ale mám pocit, že nerobil. Ale myslím si, že podľa toho, čo sme sa... Výborne spieva Richard a on sa toho trošku bál, že aké tam bude mať árie, či to bude na jeho napísané, že neboj sa, je to všetko písané na tých ľudí, všetko bude v poriadku. A myslím si, že to dopadlo super a podľa toho, ako sme sa rozprávali aj po tej premiére a doteraz, ako to riešime pri tých jednotlivých reprízach, tak sa v tom naozaj našielam. Má to rád, čo sa neskutočne teším. A takýmto spôsobom sa to dostáva aj k ľuďom, ktorí majú stále možno ten jemne pokrivený pohľad, ktorý sa možno pomaly a chce to ešte dlhý čas, aby sa úplne zmenil, ale mám pocit, že sme s tým začali veľmi príjemne. Ale aby som sa dostal k tvojej otázke, čo potrebujú títo uchádzači, no hlavne potrebujú nájsť tú úprimnosť. Či už spievaš, či už hráš, alebo tancuješ. Hej? Že nič sa nedá len tak ako keby spraviť povrchne technicky. A ten, kto vie spievať, môže spievať neskutočne brutálne, melizmaticky, áriovo, ak tam nie je tá úprimnosť a ten pocit a to, čo chceš vyjadriť tým spevom. Pretože pre mňa aj tá hudba v muzikáli je príbeh, je dej. Preto ja, aj keď som písal Mojžiša, nikdy som to nechcel ako taký, ono sa to sem tam nazýva, že pesnička, že máš scénu, potom čisto pesničku. Scénu, pesničku a pričom v tej pesničke sa nepohne dejom, akurát sa možno vyjadrí spevom a textom v piesni tá situácia, ktorá sa odohrala. Toto ja neznášam. Fakt, že pesnička je len pre pesničku. Ja milujem, keď sa akože piesňou posúva dej, alebo si chce niečo sama v sebe vypovedať tá postava. Že aby to ako keby nikdy neprestalo plynúť, ten celý príbeh. Čiže aby bola dejotvorná, presne tak. Alebo dejonosná, presne tak. Ale aby nebola len tak ako... A v tomto je nahota pre nahotu. Presne. A v tomto je najdôležitejšia práve tá úprimnosť, aby ten herec našiel aj v tom speve. A aby to nebolo len o tom, že a prečo si teraz začal spievať? Nie, že musí to vychádzať z emócie. Musí to byť ako keby len povzdych, celá tá pesnička. Toto je na tomto najťažšie. No. Nie, že naozaj prejsť z hrania alebo rozprávania do spevu tak, aby si to ako keby nikto nevšimol, je úplne akože najväčšie umenie muzikálového herca, si myslím.
Takže super. No dobre, to sa teším na tieto veci. Asi si prídem pozrieť v marci. Okrem toho, čo máš teraz na repertoári ešte? Také, čo by si pozval ľudí, že poďte si pozrieť. Že stojí to za to. Ja neviem, ja stále promujem toho Možiša, ale to mám taký akože... Ale tak to je, samozrejme, je to pochopiteľné, lebo je to tvoje prvé dieťa, nie? Takéto veľké. Áno, absolútne, ale mám tam teraz v repertoári nemám nič také, čo by ma nebavilo, že úplne. Aha, okay. Kedy som mal také veci, ktoré som robil viac menej z povinnosti, ale snažil som sa v tom vždy nájsť niečo pozitívne, ale napríklad už dlho hráme napríklad muzikál Mamma Mia a to je pritom sa tak človek ako keby zabaví, aj my herci sa v tom zabávame. Vieš, že to je tak akože jednoduchá téma, je to uvoľňujúce. A toto mám rád aj v tých divadlách, aby sa divadlo nehralo na niečo, že teraz akože potrebujeme robiť len drámy, aby sme len niečo museli povedať, alebo len aby sme nejakým spôsobom kázali o nejakých morálnych otázkach. Nie, ale patrí do toho repertoára aj niečo, kde sa ten človek naozaj uvoľní. Síce sa tam riešia naozaj aj dôležité otázky, ale je to celé tak v takom nejakom... Tak nejakom... ako otcovsko-cerská otázka tam je, nie? Áno. Ale pekne je to krásne zabalené do takého akože veľmi pohodového kabáta, kde vlastne veľmi dôležitú rolu hrajú aj tie pesničky Aby, ktorú všetci poznajú. Čiže toto veľmi rád hrám. Muzikál Oliver, kde je neskutočné priehrštie talentovaných detí, to je toľko talentu pohromade, akurát strašne hlučného talentu niekedy na mňa. Áno, tak v Mojžišovi máme 4 deti, či 3 sú tam áno, a je to akurát dosť, to stačilo, áno. A nie to 20 a tu ich zrazu 20-30 a človek má pocit, že je vlastne v tábore a nie v divadle. Niekedy. Okay. Ale tak to je zase úžasné, že viete pracovať aj takto akože fakt s deťmi, lebo deti na javisku vedia byť veľmi úprimné, veľmi akože šikovné, ale fakt to ako ukorigovať v takomto kolose, ako je Oliver, tak to si myslím, že... Jasné. Toto mal na starosti Stanko Slovák, tam som bol rád, že naozaj môžem prísť len na skúšku, odohrať si to svoje, odrobiť si to svoje a odísť, že to nemusím akože riešiť nejakým spôsobom, lebo neviem, ako by som sa k tomu dostal, ale možno ma to čaká. A keď sa ešte rýchlo spýtam vlastne na tie deti, tak v Mojžišovi sú fakt veľmi, je to alternácia, čiže sú vlastne akože 4 chlapci. Áno. A 2 dievčatá, alebo 3? 3 máme. Tak ako vyberáš vlastne ako tvorca alebo ako autor toho detského, ten detský talent, lebo tam častokrát je, že je viac talentu a viac nejakého inštinktu ako toho remesla. Tu som si vyberal veľmi konkrétne práve tým, že s každým z tých detí som už mal nejakú skúsenosť na javisku. Čiže pre mňa to bolo veľmi jednoduché. Samozrejme sme to riešili aj s Ľubkom Dolným, čo je skladateľ, aj s Dávidkom ako dramaturgom. A tým, že ja sa s nimi stretávam na javisku, tak vidím a cítim, kde to niekto robí technicky, pretože tí deti samozrejme veľakrát hľadajú ten pocit, nemajú to zažité a ešte nepoznajú to remeslo až do také hĺbky, aby to vedeli pochopiť a prežiť tú postavu. Ale v niektorých sa práve objavuje veľmi taká jednoduchá úprimnosť, ktorú ja mám neskutočne rád a nepotrebujú hrať. Presne podľa tohto som si vyberal deti, u ktorých som to cítil najviac. Super. No nič, príďte si proste pozrieť Mojžiša, ak ste ho ešte nevideli náhodou. Ja verím, že to budeme ešte dlho hrať s plnou sálou a naozaj s tými odozvami toho dojatia a otvorenia sa trošku aj myslieť možno mimo svojej bubliny a v rámci súcitu s druhými ľuďmi a inými národnosťami, etnikami a podobne. Tak na záver by som sa ťa rada opýtala zo pár otázok, ktoré mám pripravené pre každého hostia. Poď do toho. Čo vnímaš ako umenie života? Balans. Nájsť balans, nájsť taký svoj pokoj, vedieť oddychovať. OK. Lebo mám pocit, že teraz je tak neskutočne rýchla doba, každý sa ženie za nejakým majetkom, za prácou a ja som strašný workoholik a viem neskutočne veľa pracovať, mať rozrobených veľa projektov naraz, ale čím som starší, tak tým viem aj viac vylihovať na gauči, čítať knihy a naozaj sa donútiť oddychovať a nerobiť nič a nemať z toho výčitky hlavne. To je dôležité. Toto, oddychovať bez viny, to by sme všetci chceli vedieť. A čo pre teba znamená žiť zmysluplný, plnohodnotný život? Tak, aby som mal... Budem to tak akože trošku zjednodušovať, lebo mám pocit, že sú to veľmi zložité otázky, ale existujú na ne jednoduché odpovede, ale každý ich má iné sám sebe. Ale pre mňa je to zmysluplný život, aby som
mal ja sám pokojné myšlienky, pretože ja veľakrát žijem vo svojej hlave a veľakrát neviem vypnúť a aj som na to zo párkrát doplatil, ale mať takú rovnováhu aj v tej hlave a síce som mal pôvodne veľakrát nalinajkovaný život, že takto musí vyzerať môj život, ale dôležitejšie je byť v pohode, byť v kľude a tak nejak sa napojiť na to, že všetko je tak, ako má byť a všetko bude tak, ako má byť. OK. Keby si sa mohol prihovoriť malému Paťkovi, čo by si mu povedal? Presne toto, čo som teraz povedal, že kľud, hlavne v pohode. Lebo malý Paťko vždy riešil, čo si myslia ostatní, čo si myslí okolie, ale prídeš na to, že na tom vôbec nezáleží. OK. A malý Paťo by čo povedal tebe teraz? Čo by ti poradil? Čo by mi poradil? Ešte. Fúha, to sa bojím, že nechcel by som sa asi pýtať radšej. Dúfam, že by bol na mňa hrdý. OK, to určite. A naznačil si teda, že vnímaš nejakú vyššiu moc, alebo niekto to nazýva Boh, vesmír a tak ďalej, energia. Čo to pre teba znamená v tvojom živote? Takéto vnímanie energie skôr znamená to, že vo mne vyvoláva pocit bezpečia a pocit kľudu to, keď ja sa správam k ostatným ľuďom tak, ako by sa mali správať oni ku mne. Hej? Že veľakrát sa mi to nedarilo v živote, veľakrát som spravil prešlapy, ktoré by som možno teraz už nespravil, respektíve by som chcel ich vnímať ako keby skôr, ako som ich spravil. A pre mňa je veľmi dôležitá tá pohodová, pozitívna energia, ktorú som si uvedomil až možno v posledných rokoch, že sa to naozaj odráža ako zrkadlo. Toto pre mňa znamená asi tá energia. A veľa sme sa rozprávali počas tohto rozhovoru o tej nádeji. A pre mňa čokoľvek, či to je Boh, či to je energia, či sú to medziľudské vzťahy, odovzdávanie si tých energií, tak pre mňa je veľmi dôležitá tá nádej, že vždy môžeme byť k sebe dobrí a byť stále lepší. Krásne. A čo je teda láska? Láska? Fú, to je zložitá otázka. To je zložitá otázka. Alebo ako ju vnímaš? Lebo veľa ľudí vníma tú lásku tak ako medziľudský, hej, že muž, žena, alebo teda partnerina a tak ďalej, ale narážam na tú lásku takú za tým, vieš? Aha. Lebo ja si myslím, že máš na ňu akože veľké cítenie podľa toho, čo si teda zrežiroval a vytvoril, tak z pohľadu toho sa pýtam. Hej, cítim to tak, že väčšinou som vnímal tú lásku ako keby cez tie pocity voči niečomu inému, či už je to voči hudbe, či už je to voči dielam, či už je to voči knihám, alebo čomukoľvek, ale veľmi málo som sa vždy sústredil ako keby na tú lásku voči sebe. Respektíve mať sám seba rád a žiť ako keby sám v sebe, pretože mám pocit, že z toho všetko vychádza. Hej? Či už v rámci vzťahov k iným ľuďom, v rámci vzťahov k umeniu, tak vždy všetko vychádza z teba. A keď si sám so sebou v pohode, môžeme to nazvať, že máš sa rád, tak vtedy vieš ako keby posunúť aj tú lásku k inému. Čiže to je pre mňa akože oveľa širšie spektrum ako tá prvoplanová láska medziľudská. Okay. A čo si teda myslíš, že je cieľom alebo zámerom človeka na Zemi? Čo tu máme žiť? Fú. Čokoľvek. Ja si myslím, že absolútne čokoľvek. To, čo ty chceš a to, čo cítiš. Ideálne, samozrejme, pre niektorých ľudí sú dôležité si vymedziť isté hranice, v ktorých chcem fungovať, pretože sa v nich cítim komfortne, a pre niekoho je život bez hraníc, to, čo chcú, a práve by si mal v sebe uvedomiť to, čo chceš a to, čo ťa robí slobodným a to, čo ťa robí šťastným, a rob to. Buď v tom a nájdi sa v tom, a vtedy, keď nájdeš ten pokoj, tak je dobre. Čiže neviem, či má zmysel tento život, akože je to hrozné to tak nazvať, ale ten zmysel je práve to nemať zmysel. Proste byť. Hej. Alebo že tomu dať zmysel tým, že ty si zmysel. Áno, hej? Ale hlavne sa nenaháňať za tým zmyslom, pretože ho nikdy nedoženieš. Vieš? Hej.
To je taká akože už veľa... Filozofická úvaha, ja viem. Filozofická úvaha a veľakrát sa hovorí, že áno, cieľ je cesta, ale je to pravda. Je to pravda, ak ťa nebaví tá cesta a ak sa nevidíš v tej ceste, tak ty nikdy nedoženeš ten cieľ, vieš. Ja sám si to uvedomujem pri tých premiérach, že vždy som rozmýšľal, si pamätám, keď sme robili Sirana z predmestia, bola to moja akože veľká prvá réžia a vždy si vravím, že OK, teraz to príde. Teraz vyjdem na to javisko ako režisér, nehrám tam, tí ľudia mi zatlieskajú a to je ten cieľ, že wow, čo sa stane? Nestalo sa vôbec nič. Ja som bol som šťastný, 20 minút, 30 minút, v bufete sme to zapili, bolo všetko super, na druhý deň som sa zobudil a zrazu som cítil, že a čo ďalej? Veď sa nič nestalo. Malo prísť niečo veľké, ale nič neprišlo. A potom som si začal uvedomovať, že nie, čo ideme robiť ďalej, čo ma baví, že to je tá cesta. Čiže za čím sa chceš naháňať. Úžasné. A aký odkaz máš pre našich dnešných divákov a kde ťa môžu nájsť, alebo respektíve tvoje posledné slova nášho rozhovoru? Teraz som už taký, vieš, som už tak strašne nad vecou, čiže milí diváci, milí poslucháči, žite tak, ako vás to baví a poďte do divadla, pretože v divadle je toho veľa. Alebo počúvajte dobrú hudbu, alebo si to spojite a príďte na dobrý muzikál. Úžasné. Patrik Vyskočil, ďakujem ti krásne za tvoj čas. Ďakujem. Majte sa a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čau.